Vitajte pri dnešných správach. Ja som Born a toto je Mula. Dobrý deň. Dnes máme v kraji nečakane rušný deň. Pripravte sa na skutočne napäté chvíle. Na začiatok si ale pustíme reportáž o nových udalostiach v Ružovom paláci. Každoročné voľby hlavnej princeznej sa zaobišli bez prekvapení. Stala sa ňou už 6. rok po sebe Izabela. Samozrejme, že som to čakala. Nie, že by som mala nejakú konkurenciu, ale cením si dôveru kamarátok a svoju funkciu budem vykonávať rovnako zodpovedne ako po minulé roky. Je pravda, že som už uvažovala o kariérnom postupe. S mojou tvárou mám veľké možnosti, ale podaní, teda kamaráti, ma potrebujú. Preto ostávam vládnuť tu, v Ružovom paláci. Nám už len ostáva dúfať, že princezná Izabela bude svoj úrad zastávať tak dobre, ako predošlé roky. Ďalšia správa. Naše armádne zložky dnes ráno testovali svoje nové rakety, pričom sa ale stala nehoda. Jedna z rakiet zasiahla územie feudálie. K zraneniam nedošlo, avšak zničená bola časť stodoly a ohrady pre kone. Tie sa v panike rozutekali a rytieri ich doteraz zháňajú naspäť. Toto nie je prvýkrát, čo takto zelení mužíci poškvrnili našu pôdu. Žiadame okamžité ospravedlnenie a odškodnenie. Už tak dosť vyhročené vzťahy medzi týmito dvoma časťami kraja sa zase len zhoršili. Za nehodu môže chybne vyrobená strela. Rozhodne nie naše narábanie s ňou. To je všetko, čo k tomu poviem. Rozchod. Táto správa zasa pohoršila gildu výrobcov, s ktorými armáda obchoduje. Naše výrobky sú bezchybné. Ak ich nikto nevie používať, je to jeho problém. Ďalšia správa. Náš mestský dinopark si ešte stále neporadil s nečakaným únikom dinosaurov, ktorí hromadne poničili ploty a dali sa na splašený útek. Nikto nevie, čo ich zrazu donútilo k takémuto násiliu, ale už niekoľko hodín splašene terorizujú ulice a nikto ich nie je schopný zastaviť. Ako ste mali možnosť vidieť a počuť, dnes to bol naozaj dramatický deň. Zatiaľ sa majte, uvidíme sa pri ďalších správach. Dovidenia. Dovidenia. Pekný zvyšok večera. Moment. Práve sme dostali naliehavú správu. Vyzerá to, že Krajská banka je práve pod útokom neznámych zlodejov. Podľa našich informácií na miesto práve prichádzajú zachrániť situáciu akčňáci. Ostaňte s nami. Takže ešte raz, čo spravíš, keď prídeme na miesto? Ostanem v aute a dám naň pozor. Veľmi dobré. Hlavne bacha, aby ho nik neošrel. Mám na ňom čerstvý lak. Prečo nemôžem pomôcť? Možno je zlodejov viac a zvyšok týmu sa k nám tak skoro nepripojí. Môže to byť nebezpečné. Práve preto. A niekto musí dať bacha na auto. Keď ma nikdy nepustíte do akcie, ako sa mám stať jedným z vás? Ticho chlapče, už sme skoro tam.